Dobrý deň, som Miloš Vašek, som generálny riaditeľ spoločnosti Dexi Slovakia a v krátkosti vás prevediem dnešným dňom údržby a bezpečnosti. Poďte za mnou. Za mnou môžete vidieť prvé stanovište. Je to stanovište ochrany proti pádu, kde sa dozviete, ako pracovať bezpečne vo výškach. Na tieto dva stánky, ktoré vidíte po mojej ľavej a pravej ruke, sme obzvlášť hrdí. Po mojej ľavej ruke je stánok so značkou Opsial, kde prezentujeme naše ochranné pracovné pomôcky, a po pravej ruke vidíte značku 4MP, ktorá sa venuje náradiu a nástrojom. V tomto stánku, ktorý môžete vidieť za mnou, sa nachádza spoločnosť Endal, ktorý okrem iného je výrobca obuvy, a tu sme sa zamerali na skenovanie nôh pre správny výber topánky. V stánku za mnou prezentujeme výrobky spoločnosti Ansell, teda jedného zo svetových výrobcov rukavíc, a tu sme sa zamerali na výber správnej rukavice na konkrétnu pracovnú činnosť. Ako môžete vidieť, v stánku za mnou sa nachádza spoločnosť SKF, kde prezentujeme náradie a nástroje na správnu montáž a demontáž ložísk. Tu prezentujeme služby, ktoré robíme pre našich zákazníkov, a to od výdajných automatov, balíčkovania na zamestnanca a taktiež vibrodiagnostiku ako súčasť prediktívnej údržby. Tu sa nachádza stánok spoločnosti Parker, kde sa venujeme rozvodom stlačeného vzduchu. Teraz sa nachádzame v našom sklade, odkiaľ prebieha logistika v rámci celého Slovenska, a všetok tento tovar, ktorý sa tu nachádza, je vám k dispozícii 24/7. V spolupráci so spoločnosťou 3M vám predstavíme samostrieľacie kukly značky Speedglass. V špeciálnom stánku, tzv. Autostánku spoločnosti Ferd, kde vám predstavujeme moderné trendy rezania a brúsenia. Čo dodať na záver? Tešíme sa na vás na budúci rok.